Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hanggang tutti mi mirao. Happy birthday to you. Happy birthday to you, my darling. Happy birthday to you. Oh, hanggang tutti mi mirao. Takže teraz si dáme tak, Janko, dáme premalú happy birthday po našom, po slovensky. Stopni to a ideme na to. Môžeš to iba stopnúť? Len to stopni, tak. Takže ideme na to. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Valika. Happy birthday to you. Veľa zdravia, šťastia. Veľa zdravia, šťastia. I veľa zdravia, Valika. Veľa zdravia, šťastia. Hip, hip, hurá! Hip, hip, hurá! Áno, Monika, ideme! Živio, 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 živia. I mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta živio. Mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta živio. Živio, živio, živio. Tak ideme na to, čavale. Veľa zdravia, šťastia prajeme. A kto ide prvý? Tu ide Klaudika. Renko už bol. Takže... Dobre, kto ide druhý? Moja žena, čavale. Veďka s Petkou. Tak, židovka, nech nám rastie. To ja. Hej. Tu môžeš nie do toho. Počkej, ja si to berem. Až. To čo robíte? Ja ti prajem, aby si bola zdravá, šťastná. Aby si nám bez choroby, aby si mali radosť do teba. Ešte kto, Hajku? Tak. Všetko najlepšie, aby si bola zdravá, šťastná. Jupopica. Ako dobre by si bola zdravá, šťastná, aby si rodičov počúvala, aby mali z teba radosť. Aby si bola princeska. Hej, takže ešte Monika ide, najmladšia sestra. No chodí, Renko, manželka. Tak. Thank you. Už také, no. Vládam aj za penziem, aj toto, aj tu pozerám, ale nechám až taký dobrý. OK. Všetko dobré. Ďalkové? Poznáte to tu? Daj tam skúšaný. Fix, hej, čas našu. Tam bol, tam. Doprava, sorry. No prajte našej malej kveťke. Who needs they can be scratchy and not
A čo ty bez rozhovarom, ktoré ste chcelo? Bo sa plánovala. Rozumieš? Nebereš ty tancovať, tie umil bereme. Si rozmyslí. Jožo, máš solo. To vládla, amen. Ty sa peské No Jožko, ča, hostio salka, da mi sa miri. Ča? Sedni si, Renko. Sedni si. Čujte, Nikola. Nikola, musíš, Niky. Vidíme Klára. Ideš ty čuš. Valer, ešte som zabudol tvoje meno, tá Valíka. Nie, ona je kvetka. Jožko, ja som tam, Nachystanie španielský tanec a tango. Rozdačo. Maťko. No choď aj ty, Nikola, trošku. Krsna si, Marcela choď. Nikola vás zdraví, čo máme, ideme, Poď, Nikola, krsná si. poďme, na tajšný pánke, poď tu. Tak, na zdravie! Na daj Bože, chvála. Marek Koske, či Marek Koske. Ja som tu. A my shoríme, keď vy zatvárate. Maťo, Mama, skúšaj. oj ono. Teraz tak. Dobre. Teraz Maťo. Ideme kačeraj. Ty daj, Počkaj, ja tak chcem Ježko verovať. Hej, dobre. Zobyt. Ale to nejde živé, mali sme živé ísť. Lepšie. Na zdravie, Milka. Nevedel som si taký frajer. Super. Na zdravie. Šáno, ešte je Monika Čavala, ideme! Hey,
Fanki, ideme. Dobra. Pozna, nie? Moja. Ale nie płakała. Nie, ona nie płacze. Wiesz, plače. Hej? Byla tak, že plakala. Voda tá lá. Ideme na No talách. fajnie włosy, no. Pozor, idem dievčatá, otara. Kam kolega, Jano? Ešte musíš vytáčať. No, Majka. A, Celý život tam som. Jedný v robote a večer celú dobu len tam, takže si neviem ani predstaviť, kde takéto ešte mám žena. Jedna o rok staršia. no dobre, no tancuj. Ja kameruję. Nie możesz majmą, to wiesz. Capito, Niki? Takže ideme na to. Vyhodí ten televizor z normálne. A, Nie,